Ako každú nedeľu, tak aj túto si spolu pripravíme pár jedál do krabičky plných bielkovín a vlákniny, aby sme si uľahčili ďalší týždeň našej zdravej stravovacej výzvy. A začneme týmto rýchlym receptom na bezlepkové cottage brownies, ktorý už odo mňa určite poznáte, pretože je to jeden z mojich obľúbených receptov na meal prep, nakoľko je ideálny do krabičky, vydrží vláčne aj niekoľko dní, je plný bielkovín a zároveň pomáha aj zahnať chuť na niečo sladké a preto ho nájdete skoro v každom jedálničku. Na obed sme mali ďalší z mojich obľúbených receptov, čo je tento populárny crispy rice šalát s lososom. Tú chrumkavú ryžu si môžeme pripraviť na panvici alebo aj v rúre či teplovzdušnej fritéze, ak sa vám nechce pritom stať, a zatiaľ si môžeme pripraviť lososa, ktorý podávame ku šalátu. Ten šalátik si môžete pripraviť v podstate z akejkoľvek zeleniny, pomocou zameny ingrediencií si jednoducho vyberiete, čo vám vyhovuje a už si všetko iba pekne premiešame v krabičke. Na záver pridáme ešte lososa, avokádo, semienka a máme pripravený tento dokonalý, chrumkavý a sytý obed, ktorý je ideálny do krabičky a chutí výborne aj na druhý deň. A na večeru sme mali jednoduchý šalátik plný vlákniny a na raňajky bol rýchly celozrnný toast.